Also ten převod jsem já opravdu jara dere přetral. A pon su pravili, no, no chceš na předvůmink jít. Já jsem rád žival a pravil, nebych opravdu zveselený. A pon jsem to o tom doma řečel, žena pravi, že tež, ja neviem, čo mám si rec. A syna obaj, pravi, že nano, ničo lepšo sa ci stać nemžeš. Tu trošku rente, kiž zmeješ tam menej, tu te stajne vúnaš. A ja som podpísal. Sú nás pusvali, ja som bol 59 starakle, a som šel na rente, alebo do rente, čo je ne. A ja to žene obľutoval nesem. Ja som imel čas všetko to činiš, što sme dělali, netko ižo o čím sme rečili. Ja som první čas jara veľa na rozvozu ešte sobudžival. Predahať je ništo tam tym tam napisał, a możecie tego IM tam stajne dać rečeć. Ja však tež viem, od koho je to všetko prišlo, ale to je mi dženca, čo je ne, to ne bojí.